Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska tu máme Reload Rankedy. Vlastne ja mám 93% čempión, takže vy viete o čom to je toto videjko. Ja to nebudem ďalej zdržovať a užite si videjko. Padáme hneď hot drop, pretože prečo nie, potrebujem 7%, čo je dosť. Takže musíme mať aspoň... To je moje, kámo. To je moje. Dúfam, že ma nikto nedá. Dobre. Jeden. OK. Tento tu už asi vie, o čo sa tu jedná. Ale bro nevie, že ja mám pumpu. A kde je bro? Aha, bro sa tu fajtí. 57 do bajto. What the heck? Čo mi bro dal? Bro ma skoro vypal. Dobre. Fajn začiatok. Má pumpu? No way, že mal pumpu. Ja som dobrý. Takže... Som sa zlákol, že to neuvidíte. Môj nádherný, schodný edit. Aby som možno išiel aj tam, kde sa... Jo, guys. Ale bojím sa, čo on vie, kde som. Akože nemal by vedieť, ale všetko je možné, on tam teraz bude kempiť, až kým nepôjde zóna. Potom by som ja mohol ísť. Aby som to takto obišiel. To je napínavé. Tak vám to není. Tak super. Ľudia, schválne ma zaujíma, že napíšte teraz do komentárov, či si myslíte, že to vyhrám. Lebo podľa mňa na to je šanca. Niekto sa mi padal. Cheater. Má novú skina. On má mytický glider. Bro robí Unreal speedrun. No ale ja po ňom idem. Tak ale dobré. Tak ale nech sa nahiluje, ho dám. Takto! Akože... Ja idem po ňom. Neviem, čo chcem fajtiť.
On to vie hrať. O môj Bože. Nepríjemné. No, čo vám poviem? Štón. Ježiš. On fakt preto išiel. To fakt tretíkrát! On dvakrát potom, toto je jeho posledný život, ale on aj tak potom pôjde, bože môj. Ja to nerozumiem takýchto debilov sprostých. Úplne vytretý chudák. Oh guys, len aby ste videli moju situáciu. Chcel som leteť. Zabili ma znova. Chcel som leteť. A dal mi 99. Teda, nie, on... Traja po mne šutili. Lebo... Oni sú není trapní. Tak preto po mne len traja šutili. Ešte lepšie. Som v najlepšej situácii. Lebo ja som mal všetko. Ale nie, tam musí byť nový, zas ten typek. Proste čo tam letí 3-krát pre jednu vec. No, teraz čo? Čo ma dá? Si letel reálne pre svoj loot. Jasné, že má všetko. Jasné, že ide po mne. Nemôže spať niekam inom. Nice. Musím ísť. A neviem, či toto prežijem. Ja si neberiem s 10 matrami. Neviem, čo urobím. Myslel som si, že to môžem vyhrať, ale teraz neviem. Oh
kože. Tak, to mení teraz všetko. A jak sa bro rebutol? Aha, bro sa nerebutol. No way! No way! A mne to je jedno, keď to dám. Ja som to ani nedal. No. Opravný pokus. Teraz to dám na pohodu. Toto je moje. Dúfam, že ma nedá. Toto spravím tak. A sleduj. Kde je typeček? Ja sa bojím, on snikuje. Ja sa bojím. Bum. Čo? Ja som mu dal 60 a... No, nebaví tá hra. A ja mu dám do hlavy za 21 alebo koľko. Jakože mám tu hrať tú hru. Jak ma to má baviť? Keď ja mu dám 20 do hlavy. Jako... No. No, jasné. Teraz ma dá. Neviem prečo. Ale jasné, že mu dám 90. Šťastie? Alebo som Peter Bot. OK, znova. Ale jasné. Ne. Ja ukázala? Ja neviem ako. Či to mám hrať, ako mňa furt všetci po mne idú. Ja už natátam toto video 3 hodiny. Vy ste nevideli 90% z toho. Keby ste vedeli, koľko hier ja tu hrám. Vy by ste to vypli. Ale ja chcem pre vás niečo natočiť. Aby ste boli spokojní a ja to robím pre vás. Aha. Tak to vôbec, kamaráde. Prosím. Au. Au. Ale to je proste ty...
To je ten typek? Bože, oni sú tu proste najväčší najťáci. A tam je typek, ktorý ma zabí... Dúfam, že ste si užili to video a čaute.